Čau kamaráti. Tak čo, ako ste prežili prázdniny? Verím, že ste si užili až a že ste pravou nohou vykročili do nového školského roku 1997. Ak si dobre pamätáte, minule sme tu mali hostia Babuchu a dnes tu máme tiež hostia a dokonca nie jedného, ale viacerých. Sú to členovia folklórneho súboru Jánošíček pod vedením Vlasty Horňákovej. Tentokrát však neprišli oni k nám, ale my sme zašli do telocvične, kde majú tréningy. A moja prvá otázka znie, ako často sa stretávate? My sa stretávame každý piatok od 4. do 6. Niekedy si to predĺžime aj do tej 8. na ulici Komenského na základnej škole a naši mladší ako tanečníci sa stretávajú tiež tu od 2. do 4. v útorok. Túto otázku by som akože doplnila, pretože prvá skupina je od 6 rokov do 10 rokov. Tá sedí, ako si povedala, a starší tanečníci, to ste vy teda, a ja len kvôli tomu vekovému rozdielu. Čiže tam je tá veková skupina druhá od 10 do 13 rokov. Kedy sa vlastne kedy vlastne vznikol váš súbor? No, vznikol v septembri 1996 na podnet folklórneho súboru Jánošíka. No a ja zase viem, že folklór, v ktorom vystupujú dospelí, sa volá Jánošík, na váš detský sa volá Jánošíček. Naväzuje vlastne nejak tá podobnosť toho názvu? Už som povedala, že bola to vlastne ich myšlienka a oni sú taký matičný súbor, vlastne my ich vychovávame pre nich ako tanečníkov. Takže preto Jánošíček, malé deti, tak Jánošíček, veľký, tak Jánošík. Zdá sa mi, že tu máte nejako málo chánov. Ako sa vám s nimi tancuje? Nestúpu vám náhodou pri tanci po nohách? No, tak vlastne máme málo, trebalo by, aby prišli. No a sem tam aj postupujú po nohách. Možno, že vyhlásime zase ďalší konkurs pre chlapcov. Čo poviete? No, môže byť. A ako sa vám spolupracuje s vašou vedúcou? Nekričí na vás, je na vás dobrá? Poslúchate ju? No tak pre mňa ako osobne je veľmi dobrá. Niekedy pokričí, ale má na to dôvod. Ja by som sa ešte chcela spýtať, že prečo ste si vlastne vybrali ten folklór? Nie je lepšie disko alebo latinsko-americké tance? Tak mňa osobne na diskotance nevzali, pretože vyhorela koliba tam, kde sa to malo uskutočňovať. A tak, keď som išla raz do Javora, do obchodu, tak som si všimla cedulku, tak som išla skúsiť šťastie. A tak teraz sa mi tu veľmi páči. Bol ten konkurs náročný? Nie. Začal sa nový rok, aké predsavzatia si do neho dali? Chystáte nejaké vystúpenie? No, na túto otázku by som odpovedala ja, pretože vystúpenie už sme pôvodne mali mať jedno pre rodičov, to nám akože nevyšlo kvôli hudbe. A teraz najbližšie, tiež neviem, kedy to presne bude, ale chceli by sme vystúpiť a to všetko naozaj záleží. Tie organizačné a hlavne asi finančné veci. Od nich to všetko záleží, potom budeme mať aj vystúpenie. Tančeky si vytvárate sami, alebo to niekiaľ kopírujete? No v prvom rade myšlienky sú moje a na deťoch skúšam, čím to ide alebo nejde a prípadne im to uľahčujem. Proste šijem to rovno na mieru, na nich. A od koľkých rokov sa vy angažujete do tohto? Od svojich 14 rokov. Keďže už nikto nemá otázku, ja tento rozhovor ukončím. No a ja poprosím ešte niektorých členov, aby nám pomohli so žrebovaním. Minule bola otázka, kto spolupracoval s Babuchou na videoklipe. A tá správna odpoveď bola, vie niekto? Zase, že nie. Ale tí, ktorí nám napísali, to určite vedia. A napísali nám, že Marián Labuda. Ďalšieho napríklad ty. A Evička. Čo? Bola to Denisa Jančíková, Horská 62 svit.
Martin Ivan Štúrová, 43 svit. A tretím víťazom sa stal Jarko Cibere, 9. maja 23 svit. Ceny do dnešnej súťaže nám venoval bohuznámy dobrodinec z firmy K&K Company zo Svitu, ktorá sa zaoberá tlačou. A nová súťažná otázka znie ako? Takže nová súťažná otázka znie, ktoré číslo má taký istý počet písmen ako číslic? Otázku ešte raz opakujem. Ktoré číslo má taký istý počet písmen ako aj číslic? Ku cenám od firmy K&K Company dostanete ešte takéto podpisové karty, ktoré sme vám minule slúbili, samozrejme aj s podpismi členov skupiny Babucha. To už je pre dnes všetko a hádam sa stretneme aj na budúce o týždeň. Ahoj! Čaute. Ja by som ešte snáď touto cestou chcela sponzorov nejako poprosiť, že či by nám nemohli pomôcť a hlavne pre tieto deti nejakou finančnou výpomocou. Ďakujem.